Od okamihu, keď Kazuya Mishima prvýkrát vdýchol, na jeho pleciach spočívala ťarcha dynastie. Meno Mishima bolo synonymom moci nahromadenej prostredníctvom Mishima Zaibatsu, impéria pokrývajúceho rozmanité odvetvia a zdokonalenej majstrovstvom rodiny v unikátnych bojových umeniach. Kaštiel Mishima so svojimi veľkolepými sálami a nepoškvrnenými záhradami zosobňoval ich dominanciu. No pod týmto prepichom sa skrýval bublajúci kotol napätia ambícií a skryté tajomstvá. Dokonca ešte pred narodením Kazuyu, história jeho rodiny bola plná konfliktov a intríg. Jeho starý otec, Jinpachi Mishima, založil spoločnosť Mishima Zaibatsu, ktorá prosperovala počas druhej svetovej vojny výrobou zbraní. Po vojne sa Jinpachi obrátil k pacifizmu, snažiac sa distancovať od obchodu so zbraňami a namiesto toho sa sústrediť na zdokonaľovanie Mishima štýlu bojového karate, starobilého bojového umenia údajne vytvoreného na vyhubenie démonov. Trénoval svojho syna Heihachiho Mishimu spolu s Kazumi Hachijo, dievčaťom z klanu Hachijo, rodu nájomných vrahov vyslaných špehovať nebezpečných Mishimov pod zámienkou tréningu. Keď Kazumi prvýkrát prišla do Jinpachiho dojo, ona a Heihachi boli v tréningu zúriví súperi. Časom sa však ich rivalita rozvinula do lásky. Nakoniec sa zosobášia a vo veku 26 rokov sa Heihachi stane otcom, keď Kazumi porodí ich syna Kazuya. Kazuya si z detstva pamätá predovšetkým lásku a teplo. Jeho matka mu spievala ukolébavky a kolísala ho v náručí a chránila ho pred krutosťou sveta. Kazuya. Svet môže byť krutý, ale ty sa musíš držať svetla vo vnútri seba, aj keď sa zdá, že všetko sa rozpadá. Jinpachi učil Kazuyu základom bojového štýlu Mishima a rozprával mu o príbehov octi a disciplíne. Starý otec. Kazuya! Všetko toto však ostro kontrastovalo s chladnými a tvrdými tréningovými metódami Heihachiho. Istý čas žila rodina Mishima v pokoji, ale ich šťastie sa náhle skončilo, keď Kazumi počas tréningu skolabovala s horúčkou. Kým sa o ňu Heihachi staral, náhle na neho bez varovania zaútočila. Kazumi? Heihachi. Nasledujúci deň si Kazumi nepamätala na udalosť a horúčka bola preč. Tento cyklus sa niekoľkokrát opakoval, čo viedlo Heihachiho k presvedčeniu, že Kazumi trpí poruchou rozštiepenia osobnosti. Časom si však uvedomil, že Kazumi skrýva oveľa temnejšie tajomstvo. Azazel, mocný a starobilý démon, kedysi známy ako napravovateľ, vládol nad nebom a zemou pred tisíckami rokov. Bol to predchodca sily známej ako Gén Diabla. V dávnych časoch Azazel poskytol zlomok svojej moci vybraným ľuďom, čím im umožnil využívať svoje túžby a obavy na uvoľnenie nadprirodzených schopností a premeniť sa na monštruózne bytosti. Títo jednotlivci slúžili ako Azazelovi verní agenti. Pre jeho vyvolených sa Diablov gén stal nadprirodzenou genetickou abnormalitou, ktorá sa prenášala z generácie na generáciu. Táto moc fungovala ako parazitický vzťah so zhubným duchom označovaným ako diabol, pôsobiacim ako temný protipol hostiteľa.
Duch prevzal kontrolu nad svojim hostiteľom, premenil ich výzor a osobnosť a obdaril ich nadprirodzenými schopnosťami. Aj v spiacej fáze duch sužoval myseľ nepretransformovaného hostiteľa, útočil na ich myšlienky a túžby a zosilňoval ich, či už k lepšiemu alebo horšiemu. Nakoniec ľudia zosadili Azazela a starovekí predkovia Zafiny uväznili jeho ducha v chráme, postavenom na jeho počesť. Položili magickú pečať, aby ho spútali, ale sila démonického génu pokračovala v pretrvávaní vo svete vnútri ľudstva. Klan Hachio bol potomkami diabla, ktorý unikol vláde Azazela dávno pred jeho uväznením. Po 1000 ročia klan Hachio, nositelia démonickej krvi, pôsobili s tieňou Kjóta, odstraňujúc tých, čo boli považovaní za hrozby pre svet, tým, že namierili nadprirodzenú silu proti svojim nepriateľom. Kazumi bola jednou z nositeľov Devil Jin. Klan Hachijo predpovedal, že Heihashiho neobmedzená ambícia prinesie svetu veľkú tragédiu. Takže po 5 rokoch manželstva, aj keď ho veľmi milovala, Kazumi dostala príkaz zabiť Heihachiho a ich syna. Klan tiež predpovedal, že ak by Kazumi neusmrtila Heihachiho, ich syn Kazuya Mishima by sa stal podobnou hrozbou. Kazumi bola rozpoltená, vedela, že Heihachiho treba zastaviť, no desila sa vypustenia svojho démona. Nemohla zniesť pomyslenie na zabitie svojho syna alebo muža, ktorého milovala. Oneskorila nevyhnutné, potláčala diabla, čo spôsobovalo, že bola často chorá. Ale toto nemohlo trvať večne. Nakoniec by tomu nešlo zabraniť. Idylické dni na sídle Mishima sa začali rozpadať, keď mal Kazuya 5 rokov. Najskôr si to všimol v očiach svojej matky, ktoré boli kedysi teplé a pokojné, no teraz boli ťažké starostiami. Kazumín ukľudňujúci hlas, ktorý bol zdrojom útechy, sa vždy, keď hovorila s Heihashim, zmenil na ostrý. Hádky začali ako tiché šepkanie, ale čoskoro sa zmenili na krik, ktorý sa ozýval veľkými sieňami. Slabosť! Rozmaznávaš ho, Kazumi! Nikdy v tomto svete neprežije, ak ho budete stále chrániť. Musí byť silný a mocný. Kazumi sa zúfalo snažila zachrániť Heihachiho pred ním samým, pokúšajúc sa ho odviesť od temnej, ambicióznej cesty, ktorú si vybral. Hľadala akékoľvek riešenie, aby sa vyhla plneniu svojich príkazov kvôli ich rodine a kvôli ich synovi. Kazuya si začal všímať veci, ktoré si predtým nevšimol. Jeho matke si stisnuté hrudník akoby bojovala s neviditeľnou vnútornou bitkou, napäté výrazy na detkovej tvári a otcova narastajúca chladnosť a ambície. Držal sa Kazumi, akoby jeho prítomnosť mohla zadržať temnotu, ale búrka prichádzala a nič ju nemohlo zastaviť.